pokračovať príkladom číslo 12, kde máme mzdu za mesiac február a kým teraz sme počítali nadčas z hodinovej mzdy, tak tentokrát budeme počítať nadčas z mesačnej mzdy. Bude tam trošku rozdiel v tom výpočte, pretože potrebujeme tú mesačnú mzdu prepočítať na tú hodinovú. Takže ideme na príklad 12, sme na strane 19 v zbierke príkladov. Máme tu zamestnanca, ktorý podpísal vyhlásenie a uplatňuje si nezdaniteľnú časť a zároveň máme uvedené, že má ZTP. To, že má ZTP, pre nás znamená, že tam budeme mať zníženú sadzbu poistného na zdravotné poistenie. Zamestnanec odpracoval celý mesiac, v mesačnej mzde má dohodnutých 915 eur, zároveň teda pracuje v 40-hodinovom týždennom pracovnom čase, má prvý stupeň náročnosti práce, dostáva osobné ohodnotenie 50 eur a odpracoval 10 hodín nadčasov, za ktoré si nezobral náhradné voľno. Jeho priemerný hodinový zárobok je 5,9020 eur. Čiže prvú vec, ktorú vám doplním, je, že v prípade, že zamestnanec má osobné ohodnotenie uvedené ako čiastku, tak to berieme tak, že pravidelne každý mesiac dostáva sumu 50 eur, bez ohľadu na to, koľko pracuje alebo koľko nepracuje. Ak však osobné ohodnotenie uvádzame ako tarifu, tak tarifa je väčšinou, vidíte to aj pri tej mesačnej mzde, tarifa je niečo, čo sa alikvotizuje úmerne k tomu, koľko zamestnanec odpracuje. Čiže ak by zamestnanec mal, dajme tomu, 50-eurové osobné ohodnotenie a mal by to určené ako tarifu, tak tá tarifa by robila to, že ak polku mesiaca neodrobil, bol napríklad na PN-ke, tak za tú polku mesiaca mu to osobné ohodnotenie nepatrí. Hej, čiže to osobné ohodnotenie je naviazané potom na počet odpracovaných dní. To len doplnok k tomu, že sa s tým môžete stretnúť, buď takto, alebo takto. Ako čiastka je to ako bežná odmena, ktorá sa proste vyplatí bez ohľadu na to, či zamestnanec je na PN-ke, na dovolenke, alebo ako si to v tom internom predpise proste určíme, hej, že tá odmena bude teda vyplácená, alebo ako si to určíme v rámci toho platového dekrétu alebo tej pracovnej zmluvy. Ale tá tarifa sa väčšinou teda alikvotizuje úmerne k tomu, koľko zamestnanec odpracuje. Dobre, čiže poďme na samotný výpočet. Čiže opäť potrebujeme poznať mesačný fond pracovného času a odpracovaný fond pracovného času. Keď sa pozrieme do pracovného kalendára, tak v mesiaci február máme 20 pracovných dní, 160 hodín, teda žiadne sviatky sa nám tam nenachádzajú. Takže mesačný fond pracovného času bude 20 dní. U tohto zamestnanca nemáme uvedené, že by nejakým spôsobom niektoré dni chýbal, čiže vyzerá to tak, že odpracoval celý mesiac, preto aj odpracovaný fond pracovného času bude pre neho 20 dní. Čiže mzda, ktorú budeme zamestnancovi priznávať, budem písať teda sem dole, mzda, ktorú budeme priznávať, bude v plnej výške 915 eur, tak ako to má dohodnuté, pretože nemáme čo krátiť. My by sme urobili v podstate v tom výpočte to, že 915 by sme podelili 20 a vynásobili 20 a stále by nám vyšlo 915, hej? Čiže nemáme čo alikvotizovať, tam mzda bude proste 915. Prémie a odmeny máme teda dohodnuté, že dávame to osobné ohodnotenie 50 eur a zamestnanec pracuje 5 hodín alebo odpracoval 10 hodín nadčasov. Takže za ten nadčas mu potrebujeme zaplatiť mzdu a mzdové zvýhodnenie. Takže mzda za nadčas a mzdové zvýhodnenie za nadčas. Ako by ste teda skúsili vypočítať tú mzdu za nadčas? Pri tom hodinovo odmeňovanom zamestnancovi to bola hodinová mzda krát počet hodín nadčasu. Ako by ste to urobili v tomto mesačnom odmeňovaní? 915 deleno 160 krát 10. Presne tak, správne. Čiže vychádzame z toho, že zamestnanec má dohodnutú mesačnú mzdu 915 eur. My ale potrebujeme zistiť, koľko on v tom mesiaci zarába za 1 hodinu práce. Čiže podelíme to počtom hodín, ktoré v tom mesiaci sú pre neho pracovnými hodinami. V tomto prípade je to 160, pretože 20 krát 8 je 160. 20 dní krát 8 hodín je 160, hej?
Čiže 20 dní krát 8 hodín je 160 hodín. Čiže 915 krát 160, či 915, pardon, delené 160 a krát počet hodín na času. Takže rovno krát 10. Je to 57,1875. A keďže ide o zložku, ktorú priznávame do hrubej mzdy, tak ako zaokrúhlime? 19. Presne tak, na 57,19. Takže mzda za nadčas bude 57,19. Dobre, nadčasový príplatok bude teda 25% z priemerného zárobku. Priemerný zárobok je 5,9020 a samozrejme nemôžeme zabudnúť, že ten príplatok potrebujeme z 1 hodiny dostať za 10 hodín, takže tú 1 hodinu, ktorú si vypočítame ako mzdové zvýhodnenie, vynásobíme ešte 10. Čiže 5,9020 25% z toho je 1,4755 a krát 10 hodín je 14,755. Čiže zaokrúhlenie koľko? 76. Presne tak, 14,76. Dobre, je nám to jasné teda, ako budeme postupovať pri tých mesačných odmeňovaniach? Budeme teda ten načas vypočítavať tak, že si vezmeme celú sumu mzdy, ktorú zamestnanec zarobí a podelíme to všetkými hodinami, to znamená, ak by tam bol sviatok, tak aj tými hodinami, lebo to sú pre zamestnanca považované dni ako odpracované, hej? Čiže berieme celý ten pracovný fond, ktorý zamestnanec mohol odpracovať. Dobre, skúsme to spočítať, dostaneme hrubú mzdu. Uh-huh. 1036. 1036,95 je správne. Rovnaký bude aj vymeriavací základ. A teda poďme na poistné. Čo sa poistného týka, tak v podstate tu budeme používať štandardnú tú tabuľku, ktorá súvisí s pracovnou zmluvou so zamestnancom. Akurát potrebujeme aplikovať tú situáciu, že kvôli tomu TZP tu máme zníženú sadzbu poistného, hej? Ale ostatné odvody sa teda platia štandardne, takisto ako nemáme, myslím, že na TZP žiadnu špecifickú tabuľku, ale mali by sme byť v tom istom ako invalid do 70%. Hej, čiže presne to isté, s tým, že tu sme si opravovali spoločne 2,5%. To sme si už teda minule opravovali. Ja si to rovno takto aj uložím. Dobre, čiže v podstate ideme podľa tejto štvorky. Máte to uvedené dole v tejto poznámke, že aj títo TZP by spadali teda do tejto tabulky, hej? Ak majú teda mieru funkčnej poruchy najmenej 50% a je im vydané rozhodnutie o ťažko zdravotne postihnutej osobe, tak majú nárok na zníženú sadzbu poistného. Dobre, takže koľko bude teda 2,5%? $25,92. 25,92. Nemocenské 1,4%. 14,51. Dobre. Starobné máme 4%. 41,47. Dobre, 41,47. 3% máme invalidné. 31,10. Výborne, 31,10. A 1% nezamestnanosť.
10,36. Super. Keď to spočítame dokopy, 123,36. 123,36, dobre. Čiastkový základ dane bude teda vypočítaný ako hrubá mzda minus poistné. Koľko dostaneme? 913,59. 913,59. Nezdaniteľná časť je v sume 497,23. Čiže aká bude zdaniteľná mzda? 416,36. 416,36, dobre. Predávok dane, z toho 19% sadzba. 79,11. 79,19, pardon, 11. Áno, opravujem. A čistá mzda zamestnanca teda, hrubá mzda minus poistné minus daň. Presne tak. 834,48 je teda čistá mzda aj mzda k výplate. Poďme na stranu zamestnávateľa. 1036,95 bude suma vymeriavacieho základu na strane zamestnávateľa. Zdravotné poistenie máme v polovičnej sadzbe, takže 5,5%. Dobre, super. Nemocenské 1,4%. 14,51, dobre. Dôchodkové starobné máme 14%. 145,17. 145,17. 3% máme invalidné. 31,10. 31,10, dobre. Úrazové 0,8%. 8,29. 8,29. Nezamestnanosť a PFP máme po 0,5%. 5,18. Dobre, 5,18 v obidvoch prípadoch. Garančné poistenie 0,25%. 2,59 a rezervný fond 4,75%. 49,25. Super, dobre. Čiže opäť potrebujeme to spočítať. Tristo 318,30, super. Daňová odvodová povinnosť bude celý predávok dane, ktorý platíme. Nemáme tam žiaden daňový bonus, takže 79,11 posielame daňovému úradu. A cena práce bude teda suma hrubej mzdy a poistného na strane zamestnávateľa. Takže koľko? 1355,25. Výborne, 1355,25, super. Dobre, toto vám ide naozaj veľmi dobre, čiže s týmto som naozaj spokojná a ste fakt šikovné, lebo teda nemáme tu nejaké veľké zádrhely. Občas niečo ujde, ale naozaj vám to ide veľmi dobre. A tým pádom to znamená, že sa môžeme posunúť aj na ďalšie príklady, ďalšie typy príkladov, keď toto máme zvládnuté.